Ma. Môžeš. Ma. Mi. Me. A mne to zaschlo. Aha, kvapká ti, len nedávaš pozor. Výborne, Vivi, paráda, pozor, len po písmenku M. Super. Meliska, la. La. Super, krásne. Môžeš si zahladiť. Múka je taká jemná. To nevadí. Vivienka, slabika, lu. Lu. Lastovička, krásne. Lu. Super. Krásne. Šikovky. Môžete. Výborne, poďte a teraz priložte správne. Super, a ideš pre ďalšiu slabiku. Ale správne ukladáme slabiky, správne. Toto. Výborne. Krásne. Šimonko, kde vidíš tú slabiku, tam ju polož, dobre? Tak. Prosím, môžem vidieť? Ešte, Kristianko, môžeš ísť. Káva. A ja mama. Ma. Ale poskladáva ešte tu pomôže vyššie. Toto je dobré, ale toto nie je. Počkaj, toto má. Tam, kde ju vidíš, Šimik, tam ju polož. Výborne. Dobre. Super. Nie, nie. La, Meriska, super. La. Ma, hľadajte ma. La. Niekde sa stala chyba, tak kontrolujte. Áno, zdala sa chyba, stala. Výborne. Máte všetko správne? Áno. No idem skontrolovať, odstúpte si. Prosím. Ma. Super. La. Lilka, la. Super. Pozor. Ma. Ema. Ma. Ema. Výborne, Ríši. Lilík. Ma. Super. Paráda. A teraz budete pracovať spoločne a vyskladáte to najkrajšie meno. Ma. Ríši, slabika, ma. Lili, výborne. Super, krásne. A ešte jedno slovičko dáme. Me. Ríšinko, slabiku, ma. Lilka, me. Me. Super. Krásne. Paráda.